francúzskému najvyššiemu súdu sa dostal netypický prípad. Muž sa súdil so svojím bývalým zamestnávateľom, ktorý ho vyhodil za to, že sa nezúčastňoval pracovných výjazdov ani popracovných večerných stretnutí a označil ho za nezábavného a nespoločenského. Francúz však kontroval tým, že údajne utužujúce stretnutia a víkendové semináre boli v skutočnosti pravidelné pitky plné promiskuitného správania sa. Prvostupňový súd dal mužovi zapravdu. Spoločnosť sa odvolala a muž teraz žiada na najvyššom súde od firmy odškodné vo výške 350 000 €. No tak to je môj priateľ, tento zamestnávateľ. Áno, a dlhé roky som u neho pracoval a skutočne je to tak a má pravdu. Ten súd neprehrá. Stále tam robím na pol úväzku. Uh-huh. Už nepracujem normálne. Ja už chodím iba na tie promiskuitné zábavy, na ten chlás a tak. Ale môžem vám povedať jednu vec. Je to dobre platené a sú tam dve voľné miesta. Teraz si nám dal chrobáka do hlavy. Čo? Môj ujo bol poštár. A občas si tak niekedy prečítal list, tak zo zaujímavosti. Pre zaujímavosť si otvoril, prečítal a raz si prečítal list, kde dcéra píše svojej materi. Aby som bola presná, tak ten list mám tu odpísaný. Mojho Jana chce šéf vyhodiť z roboty. Mali vo firme večierok MDŽ a tam Jano šéfovú ženu boskával a kadetade chytal. Potom ich šéf prichytil obcovať v kancelárii. Rozhodla som sa, že sa rozvediem. Ujo krútil hlavou a hovoril, somarica, no kvôli tomuto sa rozvádzať, veď ona s tým svojim Janom robí presne to isté. Máš? Ja keď to čítam, podľa mňa toto neexistuje, že vymyslel chlap celú túto, tento story, lebo ten zamestnanie, lebo vieme, že za každým mužom stojí žena. Ja to vidím na jej plán jeho manželky. Lebo ona mu povedala, ja ti dám ísť po robote, hej, sa zabávať, hej, s kolegyňami. A on povedal, ale Josefín, tak sa volala jeho žena. Josefín, ale musím ísť, lebo ma vyhodia. A ona, že nech ťa len skúsia vyhodiť. Vytrieskame z nich potom na súde milióny a 100 000 €. A to sa aj stalo naozaj, lebo však pamätáte si aj tú fotku tých slovenských náckov vo vani. Áno. Tá vznikla tiež tak, že frajerka jedného z nich chcela vedieť, čo robí, kde sa flákajú po práci. Počúvajte, Mišo, ty si odborník, to sú team building, hej, tak sa to volá, hej, cudzím slovom. Áno, team building, áno. No. Alebo icebreaking party. No. Čo sa ti stalo? Čo sa ti stalo? Lebo tomu to už vôbec... Nechúť aj tie team buildingy robia problém, ale tak sa tomu teraz hovorí. A zase skoro, tesne si mi zase skoro vyfúkol. Jeden chlapík teda doma sa chystal, balil si kufor na taký trojdňový team building. Dingový pobyt víkendový, o dvere stála doma opretá žena, tak ho tak pozorovala a on počas toho balenia jej hovoril, no mrzí ma to, ja viem, je to víkend, rodina, tak ale ja som proste šéf, je to dôležité, tam sa utužuje kolektív, tam sa nadväzujú vzťahy, ja tam musím ísť, proste organizujem to, tá produktivita práce potom stúpa a tak ďalej. A keď už to mal tak celé skoro pobalené, tak sa tak pozrel do toho kufra a povedal, no tak dúfam, že mám všetko. Žena mu povedala, a ja dúfam, nechcela by som, aby si sa vrátil cez víkend domov. Ja mám tiež team building doma, utužujem susedské vzťahy. Takto to treba riešiť, nie? Nech ide a ja budem utužovať tiež. Nie? Team building je anglický výraz, po slovensky je to chlastačka. No, a ja mám chlastačku doma, nejde. No. Ja si spomínam raz, že to tak zle vypálilo, ale jeden môj známy sa tiež takto valil na team building a dával si tie veci. Z toho uložil, že manželka hovorí, toto nemyslíš vážne. On, že čo? Toto nemyslíš vážne, že tieto škaredé špinavé trenky si chceš zobrať. No čo tie ženy na to povedia? Že ona vyzerá zle, že sa nestará o chlapa. To je tento a prístup. A Mišo, keby si tie gaťky tam dali. Tragédia úplná.